Vážené dámy, vážení páni, som veľmi rád, že dnes sa nám podarilo uskutočniť toto významné podujatie. Exportné fórum je najväčšia akcia roka, ktorú Ministerstvo zahraničných vecí a európskych záležitostí usporadúva v téme ekonomickej diplomacie. Je to už štvrtý ročník a sme radi, že sa nám podarilo vytvoriť formát, ktorý nám umožní prepájať a možno lepšie spoznať slovenských exportérov, respektive firmy, ktoré majú záujem o pôsobenie v zahraničí, s ekonomickými diplomatmi a ľuďmi, ktorí na našich zahraničných zastupiteľských úradoch sú im k dispozícii. Ekonomická diplomácia a jej vplyv vo svete rastie. Dnes už je v podstate tá politické záujmy a ekonomické záujmy sú veľmi úzko prepojené a preto sme sa aj my rozhodli, že musíme klásť väčší dôraz na ekonomickú diplomáciu. Pretože záujmy slovenských firiem v zahraničí treba chrániť, ale takisto im treba pripravovať aj pôdu a možnosti, aby sa naše firmy dokázali presadiť. Vzhľadom na to, že raz za rok sa všetci tí ekonomickí diplomati a ľudia, ktorí sa venujú ekonomickej diplomácii na jednotlivých zastupiteľských úradoch, stretávajú na Slovensku na takej každoročnej porade, tak sme sa rozhodli, že to prepojíme aj s účasťou významných slovenských firiem, ktoré sú dnes tu v Žiline, aby dokázali nájsť možno spoločný prienik, alebo aby im naši ľudia zo zahraničia dokázali vysvetliť a pomôcť pri nápadoch, ako sa presadiť v zahraničí, respektíve pri tých aktivitách, ktoré tam vedú. Tých vzájomných stretnutí bude počas dňa veľmi veľa a ja dúfam, že aj touto cestou možno navnadíme tie firmy, ktoré majú kapacitu a potenciál, aby boli úspešné nielen doma, ale aj v cudzine, aby sa rozhodli, že pôjdu skúsiť sa presadiť v zahraničí a prostredníctvom tej spolupráce s našim rezortom a s našimi ekonomickými diplomatmi dokážu či už podnikať, alebo investovať, alebo nájsť nejakého partnera tak, že tie čísla slovenského exportu budú rásť. Ja som veľmi rád, že sa nám podarilo aj v spolupráci s ostatnými organizáciami, ktoré na príprave tohto fóra sa podujali nájsť ten spôsob, kde na jednom mieste veľmi efektívne dokážeme prepojiť tých najdôležitejších hráčov, čiže firmy a zástupcov štátu, ktorí pôsobia v zahraničí. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne, pán štátny tajomník. Na fóre sa zúčastňuje aj pán predseda Rady slovenských exportérov, takže nech sa páči, ešte poprosím o niekoľko slov od vás. Dobrý deň, dámy a páni. Presadiť sa na zahraničnom trhu nie je jednoduché. Bez podpory štátu to nejde, alebo ak to ide, tak veľmi ťažko. A my sme veľmi na Slovensku proexportne ladená ekonomika, preto za Radu slovenských exportérov ja vítam takéto podujatia, tento pravidelný formát, exportné fórum Ministerstva zahraničných vecí a európskych záležitostí aj v spolupráci s Radou slovenských exportérov. Chcem poďakovať vedeniu ministerstva za takúto efektívnu organizáciu tohto podujatia. Chcem povedať, že má niekoľko úrovní. Je to konferencia samotná, sú to samostatné rokovania medzi zastupiteľskými úradmi a medzi súkromnými firmami a je to dokonca aj mini expo. Takže ja verím, že tieto formáty poskytnú možnosti pre lepšiu interakciu verejného a súkromného sektora a my sa budeme tešiť na výsledky a ďalšiu spoluprácu s ministerstvom zahraničných vecí. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne a ja, vážení páni, sa budú musieť zúčastniť na paneli, takže sa v tejto chvíli s vami lúčim. Ďakujem pekne a slovo odovzdávam pánovi ministrovi. Máte slovo. Ďakujem veľmi pekne, dámy a páni. Dovolte mi, aby som zaramcoval aj tie slová, ktoré povedali moji predrečníci. Dnes sme vo svete, kde je veľmi úzko prepojený biznis aj s politikou. A preto si myslím, že rozhodnutie, aby ekonomická diplomácia bola na ministerstve zahraničných vecí, bolo správne. Ale to neznamená, že ministerstvo zahraničných vecí je jediným hráčom v tomto priestore. Je to synergia viacerých, ale to predovšetkým ministerstvo hospodárstva a ďalších organizácií proexportných, ktoré tomu napomáhajú. Preto podujatie, akým je práve exportné fórum, je jedno z tých, ktoré napomáha tomuto sieťovaní všetkých týchto hráčov, o ktorých hovoríme. Sme veľmi radi, že účasť na tomto exportnom fóre z roka na rok narastá. Začínalo sa v Bratislave pred 3 rokmi, toto už je 4. v poradí,
To bolo v nejak počte asi 250 účastníkov registrovaných. Potom to bolo pokračovalo v Šamoríne a v Košiciach. A dnes už máme 410 registrovaných účastníkov. A z toho je priamo firiem 185 a 30 organizácií, ktoré zastupujú rôzny štátny aj verejný sektor, a ktorý sa podieľa na podpore takisto vytvárania podmienok pre export. Čo sa týka tohto fóra, tak je dôležité zdôrazniť, ako to už aj pán štátny tajomník povedal, že máme všetkých našich kolegov z celého sveta stiahnutých na Slovensku a počas troch dní sa budeme venovať ekonomickej diplomácii. Sú to rôzne úrovne, veľvyslanci, sú to generálni konzuli, chargé d'affaires alebo ďalší pracovníci, ktorí sa priamo zaoberajú ekonomickou diplomáciou. Pretože určite ste zaregistrovali, že významne posilňujeme potom, ako sme zmenili naše zastupiteľské úrady a otvorili sme ďalšie 4 nové zastupiteľské úrady v priestore, ktorý je pre nás z hľadiska biznisu a zahraničného obchodu a podnikania dôležitý. To je indopacifický priestor, rovnako je to Afrika, také krajiny globálneho juhu. Tak z tohto pohľadu ideme zvýšiť počet našich plnokrvných ekonomických diplomátov, ktorí sa budú venovať čisto len ekonomické diplomácie zo 17 na 43, čo je veľmi významné posilnenie. Napriek tomu, že musíme robiť aj konsolidáciu, robíme optimalizáciu najlepšie, ako sa dá. Ako som spomínal, tak otvárame nové zastupiteľské úrady v Malajzii a na Filipínach. V Afrike to bude v Alžírsku a v Tanzánii. Vraciame sa do teritórií, ktoré boli veľmi silné už počas bývalého Československa. V Alžírsku je veľký potenciál na spoluprácu a je tam aj množstvo väzieb, ktoré sme tam zanechali, čo bolo trošku na škodu, a dnes Alžírsko je významnou krajinou v Afrike, ktorou môžeme rozvinúť spoluprácu. Je tam množstvo ľudí, ktorí si pamätajú ešte tú spoluprácu z bývalého Československa, hovoria slovensky alebo česky, a my sa tam chceme vrátiť. Rovnako Tanzánia, je to priestor, kde potrebujeme znížiť aj pri akreditácii, aby sa mohli jednotlivé zastupiteľské úrady venovať viac jednotlivým krajinám, ale aj posilňovať cestovný ruch, lebo to je jeden z tých odvetví, ktoré chceme, aby rástol. A preto som veľmi rád, že na dnešnom fóre bol osobne prítomný aj pán minister pre cestovný ruch a šport, pán Dušan Kekety. No a o Malajzii a Filipínach ani nie je potrebné hovoriť, pretože toto je priestor, ktorý sa najdynamickejšie rozvíja a my chceme byť prítomní na tomto trhu. Či už je to v tradičné, čo ponúkame z hľadiska ťažkého priemyslu, zbrojárskeho priemyslu, ale aj iné tzv. Niž ponuky, ktoré ponúkame, toto je niečo, čo chceme absolútne akcentovať. Priestor Európskej únie je dnes už pomerne jasný a tam už veľa nedokážeme, ale je pre nás veľmi dôležitý a preto je potrebné, aby sme išli aj mimo Európskej únie. Na toto všetko je potrebné, ako som už spomínal, vytvárať väzby vzájomné a synergiu, aby sme využili ten potenciál, ktorý máme tak podnikatelia, ale aj rovnako naše zastupiteľské úrady v spolupráci s ministerstvom hospodárstva a ďalšími proexportnými organizáciami, ako je Sario, Eximbanka, Rada slovenských exportérov, Slovenská obchodná priemyselná komora, Inovačné centrum a tak ďalej. Čaká nás dnes okrem diskusí medzi našimi zastupiteľskými úradmi, ktoré sem prišli v počte 62, a podnikateľmi, 3 panely, ktoré teraz budú prebiehať. Je to panel, ktorý sa bude zaoberať digitálnou transformáciou. Je to obrovská výzva. Nástup umelej inteligencie znamená obrovské príležitosti a my potrebujeme byť pri tom. Potom je to panel o inovácii a tretí panel je to o, by som povedal, takej lepšej spolupráci, akcentovaní spolupráce medzi
štátnym sektorom a verejným sektorom a podnikateľským podhubím. Budeme aj oceňovať. Tak ako to bolo počas ostatných exportných fór, tak budeme oceňovať aj tento rok tri firmy za ich naozaj významnú činnosť z hľadiska zahraničného obchodu. Sú príkladom toho, že dá sa úspešne podnikať a chceme týchto podnikateľov a tieto firmy trošičku zdvihnúť a ich aj dať do povedomia verejnosti, pretože veľakrát máme pocit, že tu na Slovensku si myslíme, že v podstate sme úplne bezvýznamní, ale mnohé moje ekonomické misie, ktoré mám spoločne s tými bilaterálnymi, potvrdzujú, že to nie je tak. Či už to bola misia v Indii alebo v Turecku. Pripravujeme ďalšiu do Číny, do Brazílie, do Srbska, do Talianska a ďalšie, kde vidím firmy, ktoré sú naozaj konkurencieschopné a sú o mnoho známejšie v zahraničí ako možno doma a je potrebné, aby sme ich trošičku zviditeľnili aj u nás doma. A pozdvihli aj takého, by som povedal, takého optimistického ducha, že Slovensko má čo ponúknuť, že má špičkových odborníkov v takých naozaj odvetviach, ktoré by ani neočakávali a to je aj cieľ oceňovania, ktoré chceme pokračovať pri udeľovaní pri všetkých fórach, ktoré budeme organizovať. Takže, dámy a páni, teším sa z tejto účasti obrovskej, teším sa zo záujmu všetkých tých, ktorí chcú robiť zahraničný obchod, ale aj získavať investície na Slovensko, pretože Slovensko je jednoducho odkázané na to, aby sme boli aj vo svete. Sme jedna z najotvorenejších ekonomík v rámci OECD, čo znamená, že veľa vyvážame, ale zároveň aj musíme veľa dovážať a tomu musíme prispôsobiť aj našu politiku. A chcem povedať, že súčasná vláda, ktorú aj ja reprezentujem, si dala do vienka jednu z práve z týchto priorít a to je podpora ekonomickej diplomácie. Ďakujem za pozornosť a nech sa páči, ak máte nejaké otázky. Som pripravený. Ďakujem veľmi pekne, pán minister. V tejto chvíli kolegovia priestor pre vás. Ak ešte niečo nezaznelo, čo by ste radi doplnili, nech sa páči RTVS alebo STVR, nech sa páči. Teatri. Poprosím, pán minister, že aké, ktoré odvetvia v exporte u nás dominujú? No, v prvom rade je to strojársky priemysel, a či už ťažký alebo ľahký priemysel, ale dnes vidíme, že aj iný priemysel sa začína rozvíjať veľmi významne a taký ten špecializovaný. A je to obranný priemysel, o ktorý je veľký záujem a chceme byť rovnako pri tom. Ale spomínal som aj to, že chceme podporovať našich podnikateľov, ktorí predávajú produkty s vyššou pridanou hodnotou. To sú rôzne produkty, ktoré sú v oblasti navigačných technológií, simulátorov a tak ďalej a tak ďalej. Ale rovnako sme silní aj v oblasti vodného hospodárstva, pretože máme veľké skúsenosti a toto môžeme ponúkať do sveta. Čiže taká tá nosné, čo vyvážame, tak som spomenul, pretože sme krajina, ktorá produkuje najviac osobných vozidiel prepočte na jedného obyvateľa. A to je jednoducho cítiť všade, kde ideme. Ale ešte raz chcem zdôrazniť, chceme podporovať aj firmy, ktoré predávajú produkty s vyššou pridanou hodnotou. A by ste boli prekvapení, že množstvo zaujímavých firiem zo Slovenska, ktoré pôsobí už dnes v zahraničí, to robia a sú veľmi úspešné. Ďakujem pekne. Nevidím prihlásenú žiadnu. Ďalšiu reakciu predsa, nech sa páči. Dobrý deň, tu za hospodárske noviny. Mňa by iba zaujímalo, či v rámci ďalšieho rozvoja máte ešte v pláne otvárania nových ďalších ambasád? Pán redaktor, je to dobrá otázka. A keby som mohol a mal tú možnosť mať teoreticky neobmedzený rozpočet, tak určite by sme si vedeli ešte predstaviť niektoré miesta, ktoré by sme chceli otvoriť. Avšak musíme sa pozerať na veci reálne a realita je taká, že musíme byť súčasťou konsolidačného balíka
A som veľmi rád, že ministerstvo financií napriek tomu sa snaží nás podporovať v tých prioritách, ktoré máme aj v programu vyhlásení vlády. A preto sme nateraz urobili v podstate takú vyváženú reorganizáciu našich zastupiteľských úradov. To znamená, že niekde tam, kde sme vyhodnotili, že už nie je potrebné mať prítomnosť priamo veľvyslanca, tak sme zatvorili náš zastupiteľský úrad. A ako výmenou sme otvorili, aby sme to mali vyvážené z hľadiska ekonomických nákladov. Napriek tomu tie počiatočné náklady predsa len budú trošku vyššie. Čiže na teraz chceme využiť maximálne to, čo máme k dispozícii a po vyhodnotení dát, ktoré budeme o mnoho podrobnejšie vyhodnocovať z hľadiska ekonomickej diplomácie, ako tomu bolo doposiaľ, tak potom prehodnotíme možno niektoré veci a budeme sa snažiť fokusovať alebo zameriavať sa na tie trhy, kde sa ukáže, že ten prienik našich podnikateľov sa ukazuje ako najzaujímavejší. Ešte jedna otázka, ako naši exportéri reagujú na konsolidáciu? Budeme tu mať nové záťaže, neobávajú sa o konkurencieschopnosť? Ja som otvorene aj v mojom príhovore hovoril o konsolidácii. Viete, dámy a páni, ja som presvedčený, že práve títo biznismeni a obchodníci si uvedomujú nevyhnutnosť konsolidácie viacej ako možno opoziční poslanci. A hovorím to preto, lebo oni priamo vedia pocítiť, keď štát padá na ratingu a jeho postavenie sa na finančnom trhu sa zhoršuje a tým pádom sa zhoršuje aj ich postavenie, pretože pre nich podporné pôžičky a rôzne mechanizmy začínajú byť menej a menej prístupné. Preto tá konsolidácia je veľmi dôležitá. My sme sa už snažili vyvážiť tak, aby nebola extrémne vysoká, ale aby naplnila to, čo potrebujeme skonsolidovať v budúcom roku, a to je ten objem finančných prostriedkov asi 2,6 miliardy eur, tak, aby sme nevyčnievali ani z ostatných krajín v rámci konkurencieschopnosti, pretože na tom nám záleží, aby sme si zachovali konkurencieschopnosť. A to, čo sme predstavili z hľadiska nárastu napríklad DPH-čky alebo poklesu DPH-čky, je ešte stále pod hranicou mnohých okolitých krajín, ktoré majú DPH-čky nastavené. A preto som bol aj otvorený pri mojom príhovore a videl som aj na tvárach tých biznismenov, že oni si to uvedomujú. A to je veľmi dobrý signál na to, že túto ťažkú dobu, ktorú nám tu zanechala predchádzajúca vláda Matoviča, Hegera a Odora, že dokážeme zvládnuť, aby sme pozdvihli naše hospodárstvo, zvýšili rast HDP a keď zvýšime toto a toto sa rozbehne, potom môžeme počítať aj s ďalšími podpornými programmi, pretože budeme mať viacej finančných prostriedkov v štátnom rozpočte a to je náš cieľ. Ďakujem pekne a ak už nie je žiadna ďalšia otázka, tak vám, vážení kolegovia, ďakujem za vašu pozornosť. Ďakujem. Zdôraznila, že panely, ktoré sú aj momentálne aktuálne, plus samozrejme odovzdávanie ocenení pána ministra, krátko po 12. hodine sú vám prístupné. Želám vám krásny deň. Ďakujem aj ja. Príďte na to ocenenie a hlavne využite aj priestor na rozhovor s kapitánmi nášho hospodárstva, ale aj biznismenmi, ktorí sú naozaj úspešní. Prajem pekný deň.